nerozumiem. Neviem vôbec čo hovoriť, že ti hovná zuby. Áno? Tak mi rozumieš? Čo hovoríš? Nehovor také debilné, hovor normálne, bez aby ti nešli hovná zuby, lebo ti vôbec nerozumiem. Nie. Čo hovoríš? Nerozumieš mi? Ide ti hovná zuby, chápeš? Ty máš nejaký problém? Ide ti hovná zuby. Ty máš nejaký problém? Ide ti hovná zuby. Ty máš nejaký psychický problém? Čo hovoríš? Ide ti hovná zuby, to nerozumiem. To nerozumiem, ide ti hovná zuby. Ide ti hovná zuby, ja ti nerozumiem proste, áno, ja ti proste To nerozumiem. myslíš vážne? Lebo hovoríš nejaké hovadiny, hybridné vtákoviny hovoríš, áno, ja ti vôbec nerozumiem. Ja som ti veľmi rád dostala, ty som vedel, čo hovoríš ďalej. Ja ti proste nerozumiem, lebo ti idú hovná zuby. Keby ti tie hovná zuby nechci, tak by som ti rozumela, akože ti nemôžem to rozumieť, lebo de facto tebe idú hovná zuby a ja nemôžem s nimi nič robiť. Ja ti nerozumiem, lebo ti idú hovná zuby a tak. Vážne? Čo hovoríš? Ide ti hovná zuby, ja ti fakt nerozumiem. De facto idú ti hovná zuby, restrakajú a idú ti hovná zuby, ja vôbec neviem, čo hovoríš, ale však hovor, keď to idete, aj tak nebudem rozumieť, lebo ti idú hovná zuby a strašne veľké, vieš tam, že to smrdí, strašne to smrdí. Smrdí to jak ty. To vážne? Čo? Máš prvom ťa nehovor mi nič, lebo ti idú hovná zuby, ja ti nerozumiem. A tak proste to je. Tak to proste. Ale rozumieš si, dobre. Tak to proste je. Ondrej, povedz niečo. Čo hovoríš? Povedz niečo. Povedz niečo. Povedz niečo. Ty máš nejaký psychický problém? Ale vôbec nevím, čo hovoríš, tak prosím ťa na mňa nehovor, lebo ti nerozumiem. Ale rozumieš mi? Ide ti hovná zuby. Vážne? Povedz ešte niečo. Čo? Povedz niečo. Čo hovoríš? Nerozumieš ma, ide ti hovná zuby, nerozumiem. Chápeš to? Chápeš to?